Spevák James Newman je multiplatinovaný anglický hudobník, ktorý žije v Londýne. Na súťaži Brit Awards 2014 získal cenu za single roka ako spoluautor hitu Waiting All Night kapely Rudimental. Tiež je spoluautorom skladby Blame od Calvina Harrisa. Najbližšie bude okrem iného súťažiť na tohtoročnej Eurovízie zo skladbu Embers. A teraz sa som ju exkluzívne porozprával o novej skladbe, ale tiež o svojom živote. Moderujem na Slovensku v ranej show a moja prvá otázka pre všetkých hostí je, aké máš rané rituály? Ráno rád skoro vstávam. O 6 ráno urobím si kávu, vezmem si svoje ranné vitamíny a skontrolujem e-maily. Urobím dýchové cvičenia od Vima Hofa a potom sa snažím cvičiť. Ale to je už ťažšie. Pamätáš si vo svojej hudobnej kariére na ten moment, keď si sa stal medzinárodne úspešný? Ako si to prežíval? Bolo to úžasné. Pracoval som v reštaurácii, kde sa pieseň Waiting All Night stala v rádiu číslo 1. Hrávalo sa to po celom svete a ja som nechápal, ako sa toto mohlo stať. Makal som 50 hodín týždenne v reštaurácii a zrazu mám obrovský hit v rádiu. Bol to úžasný pocit. Celý život som pracoval na tom, aby som niečo mohol v hudbe dosiahnuť. A teraz som sa tam dostal a môžem spolupracovať na svetovej úrovni so špičkovými umelcami. Bolo to naozaj emotívne. Máš niekoľko úžasných spoluprác. Napríklad s Calvinom Harrisom, Rudimentalom alebo Arminom Van Burenom. Ktorá z nich pre teba znamená najviac? Veľmi sa mi páči pieseň, ktorú som urobil s Arminom Van Burenom pod názvom Therapy. Pretože to bola pre mňa ako interpreta prvá pieseň, ktorú som napísal a naspieval, veľmi dobre bodovala v rádiách. Tvoja hudba dokázala očariť milióny ľudí. Všetky skladby sa stali obrovskými hitmi. Nová pieseň Embers, k čomu gratulujem, nie je výnimkou. Ako vznikla? Sometimes I know my fire burns low, but as long as you're with me, I'll never get cold. Najskôr chcem poďakovať za tie úžasné slová, ktoré si povedal. Beriem ich s pokorou. Pieseň sme napísali na konci minulého roka, keď bolo ešte stále bezpečné stretávať sa, aj keď až po testovaní. Jeden z textárov v štúdiu povedal, že by sme mali napísať pieseň pre Eurovíziu s názvom Žeravé uhlíky, po anglicky Embers. Je o okamihu, keď sa tlejúci plameň môže opäť rozhorieť. Ľudia sa opäť stretnú a zvlášť kvôli Eurovízii bude to veľká party. Rozhodli sme sa, že urobíme z toho tanečnú pieseň s pridaním dýchových nástrojov. Aj videoklip je super. Ako si počas pandémie zrealizoval nakrúcanie? Nakrúcal som to s mojim priateľom Charlie Lightningom. Robil videoklipy pre Paula McCartneyho alebo Liama Gallaghera. Od môjho videa sme chceli, aby vyzeralo ako party s ohňostrojom. Nakrúcali sme na starej vojenskej základni. Všetci samozrejme museli byť otestovaní a dodržiaval sa sociálny odstup. Keď tvoríš piesne, kto si ich ako prvý vypočuje? Moja mamina a moja žena. Naozaj, to je cool. Tvoja mamina a manželka, akceptuješ aj ich kritiku? Moja mama je veľmi úprimná, čo je dobrá vec. A ak sa jej to nepáči, okamžite mi to povie. Moja žena je tiež skladateľka. Napísala skladby pre speváčku Pink, Palomu Faith alebo Jamesa Blunta. Takže skutočne vie, o čom hovorí. Moja posledná otázka. Aká je najlepšia kariérna rada, ktorú tebe niekto za tie roky dal a ktorou sa dodnes riadiš? Myslím si, že to je neprestávaj sa snažiť. Vždy, keď niekto povie nie, použij to ako zámienku na to, aby si sa snažil ešte viac. Nikdy sa nevzdávaj a buď vždy pozitívne naladený. Vizualizuj si, čo chceš v živote dosiahnuť a predstavuj si sám seba v tejto pozícii. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Bolo mi s čou sa s tebou porozprávať. Dúfam, že sa jedného dňa budeme môcť aj osobne stretnúť. Možno keď budeš na turné na Slovensku. Áno, to by bolo úžasné. Keď sa na Slovensku lúčime, hovoríme... Dovidenia. Dovidenia. Dovidenia, James. Thank you. Ďakujem ešte raz. Dovidenia, Thomas. Ďakujem, aj ja. A mimo na Eurovízii, budeme držať palce.